Žiarsky tanečník B-Boy Bios rozvíril hladinu na sociálnych sieťach nedávnym vyhlásením, že končí. Nakoniec je to všetko trochu inak. B-Boy Bios alias Matej Škoda pôsobí v Žiari už dlhé roky. Tentokrát sa rozhodol pre reštart. Čaute, čaute, moje meno je B-Boy Bios a toto je... Baja. Z Hibu Voltage. Zdravíme vás. A kto nás pozná, vie, že už nejakých 5 rokov tu vedeme tanečnú školu. Volali sme sa, že tanečné štúdio Bios, potom že Uniart. A potom som sa rozhodol, že všetko toto končí, že žiadne tanečné štúdio nebude, že žiadny Uniart nebude. A rozhodli sme sa prísť s niečím novým. A to nové, s čím sme prišli, je Planéta pohybu. Je to planéta, na ktorej každý človek môže byť, kým chce, môže makať na tom, čo ho baví. Povedzme, že ak chceš byť tanečník, môžeš byť tanečník. Keď chceš, ja neviem, byť dobrý žongler, môžeš byť žongler. Keď chceš byť, ja neviem, závodník na autách, máme tu simulátor, môžeš závodiť. To znamená, že každý sa nájde v tom, čo ho baví, každý sa môže chodiť robiť to, čo ho baví. No a v podstate ide o to, že sme to posunuli na trošku novú úroveň. Máme tu kreatívne centrum pre mladých, takže v podstate môžete sem chodiť, môžete sa prihlásiť do kurzov. Máme tu hip-hop a breakdance. Breakdance učím ja, hip-hop učí Baja a ľudská, ktorá tu není, z Hip-hop Voltage. Ľudskou tancujeme 5 rokov, najprv sme boli 3, lenže sa to nejako domotalo a zostali sme duo. Chodíme na súťažiach, čiže s duom, našou choreografiou. Ako sme sa posúvali ďalej, tých 5 rokov, tak nám Bios dal možnosť učiť deti. Minulý rok sme učili prvýkrát, to sme učili malé deti a mali sme druhú skupinu väčšie. A tento rok ideme učiť vo zvolenie, máme tam kurz od 11 rokov a aj v Žiari. Je, takže veľký rešpekt pre dievčatá, ktoré majú koľko? 14-15 rokov a už sú vlastne lektorkami, už učia, pretože to naozaj chceli. A to znamená, že keď to dokázali oni, dokážete to aj vy, dokážu to všetci. Keď ja som sa naučil proste vrtule, tak sa naučíte aj vy vrtule, pokiaľ to chcete. To znamená, že naozaj tie možnosti máte, my vám tú možnosť dáme, my vás to naučíme. Treba prísť, netreba sa báť v prvom rade, pretože tu na planéte pohybu sa ti nikto nebude smiať. A keď hej, tak ho vyhodíme, samozrejme. Planéta pohybuje teda nový Biosov projekt, ktorý ponúka tanečnú školu, b-boying, hip-hop dance, jumping, trampolínu, cvičenie vlastnou váhou, závodný simulátor, posilňovanie a fitness či pomôcky na žonglovanie, diabolo, kontaktnú tyč, teda všetko, čo vám pomôže pre zábavné a užitočné trávenie voľného času. Ďalšia vec, ktorú by som chcel povedať, je teda, že
rozširujeme sa, okrem žiaru učíme aj vo zvolenie tento rok. To znamená, naozaj ideme stále hore, každým rokom sme lepší, lepší, naberáme skúsenosti. Takže určite sa oplatí prísť. A otvorenie bude 9.9. tu v žiari o 17.45 v tejto sále. Takže rozhodne príďte. Vidíme sa tu 9.9. 17.45. Nájdete nás na stránkach www.planetapohybu.sk a na ďalších sociálnych sieťach ako Instagram a Facebook. Takisto Planeta Pohybu, takže určite to čeknite, sme všade, takže není problém. OK, a jedna vec, za ktorú vám garantujeme, je, že keď sa prihlásite do našich kurzov, či už k babám do hiphopu, alebo ku mne do breakerov, tak z vás spravíme brutálnych tanečníkov, takých, že sa ani neviete predstaviť, a to vám fakt garantujeme, takže prihlás sa a budú zase brutálni tanečníci. Za to ručím. Čau.